Líder 21. storočia má odvahu byť neobľúbený. Dobre počujete? Odvaha byť neobľúbený. Nie vždy, keď líder vyžaduje, tak sa to stretne s pochopením všetkých ľudí. Ale líder 21. storočia tú odvahu má. A viete čo? Líder 21. storočia je líder, ktorého tí najlepší, predovšetkým tí najlepší rešpektujú a majú radi. Jeho ambíciou nie je, aby ho mali radi všetci. Líder 21. storočia totiž uvedomuje, že jeho cieľom nie je motivovať nesprávnych ľudí k správnym výsledkom. Jeho hlavnou líderskou rolou je, aby tí najlepší ľudia sa cítili vo firme dobre. Rozmýšľajte nad tým, že najväčším pokladom nie sú vo firme ľudia. Najväčším pokladom vo firme sú tí správni ľudia. A líder 21. storočia si to uvedomuje, že u niektorých môže byť aj neobľúbený a má na to odvahu. Takže priatelia, urobte si reflexiu minulého týždňa, ako ste v tomto kontexte, ktorom som dneska hovoril, plnili svoje lídrovské povinnosti alebo lídrovskú rolu. A na budúci týždeň sa pripravme tak, aby tí najlepší ľudia, tí, ktorí sú pre firmu najvzácnejší, sa s nami cítili dobre. A tí ostatní, majme odvahu byť neobľúbení.